O, to już kamerę. Nie, chodź tam! Nie! Jezus! Samobra. Ty cicho! Wow! Ja rychło ci pomali? Nie, Natalia, nie! Skoro tu idzie pomali! Wow. To tak idzie, Ty tak zastawiasz. Dziewczytka, co tu robicie? Nic. Kamerujemy. More to te rychło, prawda? Co tu robisz? Akože, bo tak... Co ja? Miły. To ja nie miałeś. Ja nie mogę. Jezus Maria, ja upadłem szokierze. Ale chápeš, že ja idem a v tom stojú na mňa trochu. A on trubia, ja stojím, že... A ja kúkam a on taký... Okno, ja napovedám, že dobre. A ja taká, že... Ale ten dědek se to zdívá, že by jsme na mě skočili pod ten. Ja viem. On zatrúbil a to dětko sa dotočilo. Jaj, Bože. Teraz začneme tam. Wow. Tak už vidím nějaké svetielko. Začíná ma to tu baviť. A teraz vyššie pôjde. Nie. Víš, ty kokos, to ide premávka. Hej. Wow. To sa nedalo fotiť. Poď sem. To je ďaleký. Ďaleký. A zrazu pičiu. Wow. Hej. Ja to baví. Nákladák. Ale to bolo iné. A o čemu išlo, že tu na nás trúbil? Ja tomu nechápem. Sa bála, či sme niečo na kola, niečo nepísali. Nie, aby sme veľmi eroticky oblečené. Čiže ešte henta nech trúbi. Ja sa bojím. Ja mám z neho nervy, strach. Ahoj. Ahoj. Jako ide potichučky. A teraz súd, Ježišmaria. Majú nohy boli. Hej, to je ten nohy. No, tak aj hostonožka. Volajú hostonožka, tak chodia dať človek. To je hostonožka. Co sa rehotí? Zase červená more. Ten Rusovadi s tým druhým by sa od seba ožratý. Nám tam chýbalo jak... Ježiš, to bol